Takže ahojte ľudia, u nového videa vás zdraví Kron. A Stan. Máme tu nové video a rozhodli sme sa na točiť two-player obíčko, alebo tak sa dá povedať. Kronovi bohužiaľ odstránil vlasy, takže bude tu náš plešón pre toto video. Takže nebudeme to okocávať a ideme rovno na tutoriál. No, takže ja ti budem držať a môžeš prejsť. Poď. Mimochodom, ja v obličkách, môžeš ísť, ja v obličkách nie som až taký dobrý ako Kron, takže to môže dopadnúť aj trošku horšie ako... Hej, ale aj keď toto vyzerá tak skôr na také, že teamwork, že si vlastne taká spolupráca, že tam nie je až toľko veľa obličok. Dobre, ja som teraz modrý, tak ja idem po modrej. Čo to je? Ako mám prejsť za tebou? Musíš si sadnúť. Aha. Na čo mi budeš sedieť, keď nemám prejsť? Tak skočím na teba. Áno. Aha, dobre. Dobre. Paráda. Teraz sme si sadli. Čakaj, vidím. Aha. Dobre. Ľudia, viem, že sme dlho na nenatáčali, toto je naše druhé video, ale dokončili sme tutoriál, dobre, ideme na ďalšie level, čo sa volá Nitro, ale od nás nestíhame toľko videí, že tak od nás môžete čakať videá len v piatok, sobotu a nedeľu. Takže tak. Čo teraz? Ja idem zipline. A ja idem zipline. Teraz musíš preskákať po tých kameňoch. Zatiaľ táto hra nevyzerá až tak zle. Nie, a keď môžeme stať natočiť aj druhé časti, lebo dneska to asi celé video hráme. No tak dneska to určite. Videli ste, koľko tam je strašne veľa levelov. Teraz ideme tak cikcakovo. Poď. Dobre, toto je ľahké. Zatiaľ to je ľahké, ale zas tie horné levely, fúha, to nebude už také ľahké podľa mňa. Dobre, takže ideme na climb. Napíšte do komentárov, že či Stan lepšie vyzerá s takou pleškou. Ja skočím na teba. Poď rýchlo. Hej, tak si plešku nechám aj potom. Lebo pleška vyzerá, že veľmi sexy. Áno. Môžem už ísť? Aha, ešte mi Počkaj, skáčeš. Hej, môžeš. Držíš to? Mhm. Ale zase ľudia musíte vrať, že ani ja nie som veľmi dobrý v tých oblíčkach, takže tak. Dobre, pod ziplineou. Čakaj, no dobre. Ja idem červenou stranou. A vlastne to je jedno, aj tak bude, že červený aj modrý, lebo vlastne je tam taký portál, či premena, či čo to je. Áno. Zatiaľ tieto levely nevyzerajú ťažké. Tu potrebujem dvoch. A ja potrebujem dvoch. Dobre, poď rýchlo, máme 14 sekúnd. To stíhame, v pohode. Dobre. Čo si kupujeme za tie peniažky? Shope asi dačo. Random trail. Nemám. Za 1500 si vieš kúpiť nejakú takú trail. Dobre. Ja budem modrý. Dobre, ja musím skočiť. Neznášam. Dobre. Teraz ti dám takto, hej. Dobre, Ja tak. Ja idem, hej. Poď. A zatiaľ ani jeden z nás nespadol. No, to je úspech. Ty si umrel však. No, Že tak si niečo povedal. to som zakríkol. Troška. No Dobre, no. Poďme.
Dobre. Poď teraz ty. Ešte Ale lepšie. začína byť ťažšie, už som to. A počkaj, však môžeš tam zostať teraz. Dobre, druhý pokus. Dobre, idem teraz to dám. Nie, prečo sa hýbeš? Ja som sa nehýbol. Dobre, poďš. Oh, Máš šťastie. Počkaj, nejdeš radšej najskôr... vlastne to je jedno. hej, to je to isté. No To poď by tá- teraz ty. Ja neviem, že to ide dozadu a ty tam musíš skákať. To nie je také ťažké. No, nie. Ja to mám. Ja! Lebo ja som skočil, ale neskoro. Tak si potom neskočil veľmi dobre. No, ani nie. Jaj! Ľudia, tento level bude na dlho. Dobre. Jaj! To ako keby som videl pad a mata. Horšie. No. Lebo ty to robíš celkom dobre, ale toto je to, čo som vravel na začiatku. Ani pleška ti nedodáva šťastie. Dobre, vymeňme si farby, možno to bude šťastie. Dobre. Jo. No poď. Ty sa na mňa netrafíš. Dobre, teraz ja idem sem. Jaj. Môžeš. Typujem, že hneď umreš. No pozerajte na ňu. Choď a skoč. No poď. Ty si dodal. Moja šťastná Všetci strana. do komentárov, že Stan je najväčší frajer z toho. Počkaj, Teraz drž mi to. držím. Ale Teraz ja neviem, daj to, je- lebo to je červené. Ja ti to idem držať. Nie. A pozeraj. A on skočí. Máš dlhý skok ako... Ty si! Radšej skorej skoč, lebo máš väčší skok, kámo. Ja už som to videl. No tak ty už si. No poď. Počkaj, vedia, môžem to spraviť takto. Nemôžeš. Ľudia, Ja. ja by som, ale mňa nezachrániš. No, poď. Aj. Tak, Ja by som navrhol, že keď dokončíme tento level, tak odohráme ešte jeden odohráme ešte jeden ďalší. A podľa toto mňa... je už pain, tento level. Asi hej. Tak pre teba, skoč! Áno, ty si to dal. Jasné. Opováž. No poď. A teraz tu nepokašli, hej? Poď, skoč! Ty si to zvládol. Ty To koks. ešte je? Tak to je. Ja už je to je koniec. Nie. Ešte sú tu také, že 3 skoky, takže keď to pokašleš, tak bude veľký špat. Kámo, my to máme, to čo sa stalo? Kámo, ľudia, tento level nám trval 5 minút. Teraz ideme sem, nie? Áno. No, toto vyzerá celkom v pohode. Lebo není tu aspoň skákanie, že sa pohybuješ. Však. Skoč na mňa. Stará klasika. A toto nie je až také ťažké, toto skák. Ej, kam? Dobre, poď.
My máme na to ové sekundy. 5 sekúnd, 4. To je všetko? Čo? Aha, tak ľudia, ja by som navrhol, že dáme posledný level a ďalšie, ak by ste chceli, si odohráme na ďalšom videjku. Áno. Takže ideme na, ako sa volal tento level? Neviem, Switch, alebo to čo také. Aha, no poď. Ideme to rýchlo speedrunovať. By si vás hodil. No poď rýchlo, máš ešte čas. Skoč na mňa. No tak, to bol masterpiece. To som nečakal. Dobre, idem prvý, hej. Dobre. Aha, sadnime si cečko. A čo to? Ja aj skočím na teba. Počkaj, tak ty skoč na mňa. Tak teraz, dobre. Nemusíš, no stoj tu a... Tak, dobre. Teraz ti idem držať toto. A nepokašli to, prosím. Som tu. On to dal, dobre, idem ti toto. Počkaj, ja mám ísť k tebe? Nie, máš to fialové. Počkaj, alebo tak ty stlačaj to, choď túto stlačať toto. Poď sem. Ja to vyskáčem, ja to zvládnem, uvidíš. Nie, ti neverím. A potom sa musíš ešte rýchlo vrátiť. Veď tam. No poď. Dobre, mám to. Poď. No, tento level bol ľahký. Ako aj ten level, že break, ale niekto tu nevedel skákať cez idúci pás, ktorý bol z vody. No dobre, no to je... Dobre, táto hra ma celkom bavilo, neviem ako Stena a vás. Takže rádi by sme natočili aj druhý diel z tohto videa. Na tomto videi by sme chceli aspoň 15 lajkov dáme, alebo... No, to by bolo akože dosť dobré, ale... Ale ak nie, tak aspoň tých 10. Ale sme šťastní za každú podporu, čo dostaneme však. Áno. Takže toto by bolo všetko pre toto video. A rozlúčime sa s tým najhorším levelom, tak dovidenia. Prečo si išiel do toho portálu? Dobre, čaute. Dovidenia.